Ahoj, v tomto krátkom videu je zdokumentovaná výmena žiarovky cúvacích svetiel vozidla Peugeot 5008. Z vnútornej strany kufra sa nachádzajú záslepky na oboch stranách. Po ich odstránení sa dostaneš ku maticiam M10. Po ich odstránení je treba vylúpnuť koncovku kábla. Následne vytlač svetlo z karosérie. Ale pozor, druhou rukou pridrž teleso svetla zvonku, aby nespadlo na zem. Odstráň maticu. Vylúpni konektor. A vytlač svetlomet von. Pozor, pridrž ho zvonka druhou rukou, aby sa nerozbil. Žiarovku dostaneš von z lampy po otočením objímky a následným vytiahnutím. Po výmene žiarovky nasleduje montáž v opačnom poradí krokov. Na fotografii vidieť výmenu vláknovej žiarovky za LED. Ďakujem za pozretie videa. Držím ti palce pri tvojej následnej montáži.